Ahojte, tak ak ste náhodou fanúšikovia seriálu Kosti, ktorý dabujeme už asi koľkatý rok, Milanko? Možno 10. alebo 12. rok, tak by som vám rada ukázala štúdio, v ktorom momentálne sme natáčali posledné časti štúdio Daniela, 4 série. A herec sa takto musí postaviť pred mikrofón a pozerať sa na obrazovku, mať slúchatka. A teraz vám predstavím mojich kolegov. Toto je môj úžasný kolega Milanko Bahu. Toto je Bús. Toto je režisér Viktorko Kolár. Čau. Toto je Ivka Chmúrna, producentka. A mikrofóny si ukázal? Takže ukážeme ešte mikrofóny. Toto je to štúdio, v ktorom natáčame Kosti a herec si musí dať tieto slúchatka na uši, pozerať sa na túto obrazovku, sledovať scenár, sledovať vlastne rytmus toho herca, ktorého dabuje a všetko možné. Ešte vám tuto ukážem nášho zvukára a toto je vlastne zvukárska réžia a toto sú všetko gombičky, ktorým ja vôbec nerozumiem. Ja zvukárov väčšinou volám, že strihoruky Edvard, lebo keď niečo pokazíme, tak oni to všetko perfektne napravia. Tak toto je réžia. Pusti niečo ešte. Je to zlé, že som chcel byť pri tebe a vidieť ťa? Nie, som rada, že si to. Takže takto to vyzerá. Ďakujem veľmi pekne. Pozdravujem vás z réžie poslednej série Kostí.